No. Srst. Je mi leto. Tráva schnie a na cestách je prach. Odkedy zomrel otec, všetci nejako ozleli. A ja. Zostarla a zoškaredla som. Ráno som sa videla v zrkadle. Znovu som si navliekla škaredé oranžové krepové šaty, tie za 20 korún zo second handu, a vybrala sa kosiť. Ešte neprebehlo dedičské, všetci by sme radi dedili, a ja aspoň otcovú rolu pokosím. Po tatovi tu zostal neporiadok, neumyté poháre a obliaté sako prehodené cez operadlo stoličky. Na okne schnú planty v teglikoch od jogurtu, okolo sú popadané veľké suché muchy. Aj sklá sú salý mušačinec. Odomknem, zastavím sa v kuchyni a hľadám poklady. Nikto nepovie vítaj. Tak vítam. Prekutrem skriňu so zavaraninami, otvorím čalamádu, sadnem si na kanapu a na posedenie ju zjem. Je mi leto. Kanapu do kuchyne doteperil tato, že na nej bude spávať. Nespal tam ani raz a umrel v izbe. Láhnem si na kanapu, dolu v meste zvonia zvony a voňajú polievky. Po veniciach okolo domu sa motajú ľudia a ide traktor. Kto si zakašle a vyruší bažanta. Vyjde pred dom svrčky. Na strome pri terase sedí dudok. A potom už len kosím, kurník šopa bol by v tom čert, aby som sa to nenaučila. Zaberať do rytmu a neutať si nohu, to srst a ešte jedno srst. Tráva si mi líha k nohám. Nechávam za sebou také pravidelné útvary, kopčeky, že srst proti srsti kosím, silno zaberám a pečie mi na tie šaty, na zohnutý chrbát, pod nimi na mňa celú do polí aj do polí, nariekam v tráve, čo je vysoká, za domom, čo mi zomrel spolu s ním, snímam trávu, kosím som siláčka Vasilisa Premudra, čo už všetko vie, len to odrazu nemá komu povedať, a je leto a smutno a srst. Vyruším zajačika, vtáčence, bažanty, preletí lietadlo, stratím osličku, moja, tvoja, jeho kosa aj kosáčik. Pekne to okolo stromov povyžínam, opäť mácham s tou kosou, prvý raz v živote, táto som silná, keby si ma videl. Toto je asi moja smrť, aj srst je začiatok, myslím si. A potom prebehne dedičské konanie, odrazu máme kľúče od domu všetci a vyhodíme také veci, napríklad flaštičky od liekov, na čo a komu by boli, pravdaže, a suché rastliny z okien v jogurtových teglikoch, ceruzky a drobnosti. Niet času premýšľať, upraceme to tak, že odrazu po ňom nezostane ani smrad. A mne je leto aj ďalšie. Nosievam jeho kabát, vo vrecku nájdem lístok do obchodu a strakatú fazulu. Hocikedy ráno sme pili biele víno a niekedy aj spievali. Inokedy priniesol zo záhrady šalát a bol celý od blata. Kupoval semienka. Vo vreckách nosil fazulu. V gumených fľašiach víno. Niekedy som z neho odlievala do drezu, aby bolo menej. Pekávalo suchy. V noci sme spolu telefonovali. Spíš? Nespím. Počuješ ma? Počujem. Haló. Inokedy sme šli spolu plávať. Keď je mi leto a plávam, čudujem sa, že ho nevidím. Spíš? V zime na Vincenta sme si pripíjali. Agate povedal, že môže menej poslúchať a mne, že by som mohla viac a každého. A na Vianoce o 3 grošoch. Keď pršalo, radoval sa. Potom vyšlo slnko a potešil sa tiež. Inokedy som ušla dohovárať, aby si nedal víno. A stále som nám nalievala červené od Valenta Glozneka. Nakoniec sme spolu tancovali. Hoci kedy mi kázal dúpať mu po chrbte. A potom kričal ach a jaj. Bola som dievčatko. Na kúpalisku som ho natierala. Poznám ten chrbát ako mapu. Čo som sa ho nanatierala a namasírovala. Nešuchotať, nerušiť, nič nechcieť a počúvať. Počúvať. Natrí mi chrbát. Nubian a kreola. Dúpam mu po chrbte a smejem sa. Šmýka sa mi to. Nubian a kreola. Ráno mu pukali kolená. Postavil variť polievku a o 6 mu voňala. Keď plával, sedávala som na brehu a pozerala na vodné pavúky. Brnkali nohami o hladinu. Agata bývala opálená ako kreolka. Stále varil a rozprával. A voňali mu košele. Cestou do kopca akože strácal peniažky a my sme ich zbierali. Alebo nám zo žartu hádzal paličku. Chodil po modre a skoro ráno nás vyzváňal. Klopal rovnako ako pani Lečko.
Potom raz neprišiel a zomrel. Nie na kanape v kuchyni, vo svojej pracovni na posteli. A ja som vzala kosu a myslela si, že sa z toho žialu vykosím. Je mi leto, už neviem koľko odvtedy. Mám kľúče od domu, on ma v ňom nikde čaká, ani nevíta. Nohami masírujem tatovú záhradu a hoci kedy v noci počujem v ušiach tichú linke srst,